Dobrý den, je tady nový Blesk podcast a s ním Sandra Novotná. Mým dnešním hostem je slovenská vizážistka, influencerka a byť je to velmi subjektivní hodnocení, jedna z nejkrásnějších žen, kterou jsem kdy osobně potkala. Zuzana Mráčková. Zuzko, já tě vítám a díky, že jsi dorazila. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Já jsem v tom úvodu, to, co jsem říkala, rozhodně nebylo nějaké jako mazání medu kolem pusy, protože já si dobře vybavuju chvíli, kdy jsem poprvé nějak viděla tvůj instagramový profil, je to několik let dozadu a tehdy jsem vůbec netušila, kdo jsi, co děláš, žádný ten tvůj příběh. Jenom na mě vyskočila ta fotka a já jsem si říkala, wow, ta je nádherná, kdo to je? A tak jsem si to rozklikla, zjistila jsem si víc, ale vlastně mi přijde hrozně paradoxní, že někdo takhle podle mě objektivně krásnej s tím svým vzhledem a s tou fyzickou stránkou takřka od jak živa bojuje. Dokážeš říct, jako kdy to začalo, proč? Co byl třeba ten spouštěč toho všeho? Ja vôbec netuším, kde to presne začalo, ale viem, že tieto pocity, že sa nenávidím svoje telo, prídem si tučná a jednoducho všetko okolo tohto začalo naozaj veľmi skoro. Čiže ja si tak nejako osobne myslím, nemám to potvrdené žiadnymi lekárskymi správami ani ničím, že celá táto moja porucha príjmu potravy je do veľkej miery genetická. Pretože je to multifaktoriálne ochorenie, nejde tam naozaj len o jeden faktor, teda že toto je to a toto to spustilo, ale musí sa stretnúť naozaj veľa vecí, ktoré tú chorobu nejako spustia. A ja si myslím, že u mňa tá genetická predispozícia, dedičnosť, potom samozrejme aj všetky tie narážky na moje telo, či už v detstve alebo v dospievaní, tak sa to jednoducho stretlo a skončilo to tak, ako to skončilo. Ale teda odjak živa. Ja si pamätám, že odjak živa som sa cítila tučná. To je taká moja, aj keď sa ma pán psychiater v nemocnici alebo moja psychiatrička, keď sa ma pýtajú na spomienky z detstva, tak na jednej strane vybavujem si všetky tie dovolenky s rodičmi, ako sme sa hrávali s bratom na rodinu a tak ďalej, čiže všetky tieto pekné spomienky, ale taká najsilnejšia spomienka moja na detstvo, že som sa cítila tučná. Já vím, že to už si párkrát v nějakých rozhovorech zmiňovala a mně to přišlo vlastně hrozně smutný, že tohle vlastně přebylo to všechno ostatní, že tohle je ten jakoby nejsilnější pocit, který z toho dětství máš. Je to tak. Tak si často zmiňovala, že vlastně ty pocity byly už třeba v 5 letech, což mně přijde vlastně jakoby strašně nízký věk. Sama, jak jsme se bavili před natáčením, mám 3letou dceru, takže 5 let je relativně za rohem. Člověk by si myslel, že v tomhle věku je to fakt ještě také dítě, úplné dítě, které sa nad tímhle nezamýšlí. A opravdu v tobě už tehdy byly tyhle ty pocity? Hej, bolo to naozaj od takého toho veľmi ranného detstva a práve preto si myslím, že to je podmienené tou genetickou predispozíciou, pretože mne nikto určite, keď som bola malá, 3-ročná, 4-ročná, pochybujem, že by niekto 4-ročnému dieťaťu vtedy, alebo možno áno, ale ja si to nepamätám. Nepamätám si, že by mi niekto povedal, že fúha, ty si baculka, ty si tučná, nepamätám si to, ale vo mne to proste tak bolo, že ja som sa cítila taká tučná. Mluvíš o té dědičnosti. Já vím, že jsem tady měla už i odborníky na poruchy příjmu potravy, kteří to taky zmiňovali, že prostě ta genetika, ten dědičný faktor má strašný vliv, hrozně jakoby zvyšuje to riziko, že se to projeví i pak u těch potomků, u těch dětí. Bojoval teda s něčím takovým někdo u vás v rodině? Nemám tu informáciu, že by niekto mal poruchu príjmu potravy. Viem, že jeden člen v našej rodine tiež celý život bojoval s váhou, ale nikdy sa na to neliečil, takže nemám ja túto informáciu. A si říká, si nevybavuješ. A bylo by to i absurdní, kdyby ti někdo ve 3-4 letech říkal, že jsi tlustá. Ale pak si se prý jako s různýma poznámkama setkávala. Od trenérů, učitelů dokonce, což mě přišlo úplně absurdní, když jsem to někde slyšela, jsi to říkala, že to řešila tvoje učitelka? Bolo to hlavne na tých tréningoch, pretože ja som bola tak veľmi
športovo nadaná, robila som rôzne športy, gymnastiku, chodila som na tanečnú a potom som to zakončila plávaním. Čiže aj výber tých športov, čo sa týka v súvislosti s poruchami príjmu potravy, nebol veľmi šťastný, pretože všetky súvisia s telom. Na gymnastike tiež teda máme ten dres, ide tam veľmi o to telo, na plávaní tiež sme v tých plávkach a to telo je tam jednoducho stále na obraze. Ale hej, boli tam stále také poznámky, že Zuzka, ide ti to úžasne, si rýchla na plávaní, si šikovná, si obratná na gymnastike, ale, bolo tam vždy to ale, mala by si trošku schudnúť a bolo by to dokonalé. Toto je niečo, čo ja si tak, že mám tak vrité v pamäti. Taktiež aj jedna učiteľka v škole, to si veľmi pamätám, už neviem presne, ako sa volala, ale úplne si vybavujem tú situáciu. Mi hovorila, že mám nádherné oči, krásne, proste mandlové, úplne, že úžasné, ale proste vždy tam bolo to ale, že kebyže schudnem, tak by to bolo dokonalé. Naozaj, že ja som toto počúvala a bolo to z toho vonkajšieho prostredia, že vždy to boli tí tréneri, proste nejakí cudzí ľudia v podstate. Ja potřebu komentovat tvoji váhu. Presne tak. To je absurdní. Jako co, ale je to tak aj teraz. Pretože ja tým, že sa na Instagrame venujem tejto téme dosť intenzívne, tak vôbec to nie je žiadna rarita, že takéto veci sa dejú a vôbec, aj keď sme sa bavili teraz pred chvíľočkou o tom, že ja si nepamätám, že by mi niekto v 3-4 rokoch povedal, že som tučná, tak ono sa to deje. Ono sa to deje, že to reálne hovoria úplne cudzí ľudia rôznym detičkám, že aká si báculka, aká si hentaká, jednoducho to komentovanie tej postavy aj maličkých detičiek je bežné v podstate. Možná to ti lidi často nemyslí, třeba zle, ale asi si neuvědomí, že ta psychika dětská je jako velmi křehká. Že to... Hej. Já se přiznám, že jsem neviděla tvoje fotky z dětství, ale předpokládám, že jsi nebyla nějaké jako obézní dítě, už jenom proto, že si takhle sportovala. Ja som pred pár mesiacmi točila tiež jeden podcast a tam sa ma moderátorka pýtala presne na tieto veci a ja som si tie fotky vyhľadala a postla som ich na svoj Instagram a ja som fakt nebola tučná. Ja som nebola nikdy chudunka, to teda nemôžem povedať. Vždy som bola, ja neviem, možno aj ja by som to okomentovala, že som bola baculka, niekto iný by možno povedal, že úplne normálne dieťa, ale áno, tým, že som športovala, tak som mala takú jednoducho športovú figuru, športovú postavu a bola som možno taká pevnejšia, ale tučná som nebola, ja som nikdy nemala faldy na bruchu, nikdy som nemala, ja neviem čo, proste úplne normálne, zdravé dievča. Čiže netuším, odkiaľ sa to vzalo, že mal každý potrebu komentovať tú moju postavu. Netuším. Tím se taky netajíš, že poprvé si se vyzvracela ve 13 letech. Bolo to niekedy medzi 12 a 13, ja nepamätám si to presne. Pamatuješ si ty pocity tehdy, když si to udělala? Ja som mala pocit, že som vyhrala v lotérii. Prišla na ten zázračný recept. Presne, pretože ja som mala rada jedlo. Ja som vždy jedlo milovala, ja ho vlastne aj doteraz mám rada, ale zároveň ho aj nenávidím. A ja som bola taký ten pôžitkár, ktorý si vedel vychutnať. Vždy som rada testovala nové jedlo, ale tým, že tam boli tie komentáre, tak som mala pocit, že by som jesť nemala, že by som mala jesť menej. Veľmi často som si schovávala jedlo do izby. Pamätám si, mala som v stoličke taký bol tam proste taký šuflíček v tej stoličke a ja som si tam ukrývala jedlo najprv teda preto, aby ma nikto nevidel jesť a potom už keď to zašlo do tej naozaj poruchy príjmu potravy, tak som si tam to jedlo ukrývala, aby som ho jesť zase nemusela. Takže hej, ale keď som sa prvýkrát vyvracala, tak som bola, že jesť, toto je ten spôsob, ako môžem jesť, ako to dám zo seba von. A vlastne vyriešila som ten problém, ktorý mám. Takže bola to taká úhlava, že toto teraz budem robiť a... Jak dlouho ti to přišlo jako výhra? Jako, že jsi objevila nějaký tajný, skvělý recept? Nebo po jaké doby ti začalo docházet, že to možná není úplně dobře? Ja som v podstate vždy vedela, že to úplne košer nie je. Vždy som tak nejako tušila, že toto je cesta do pekla. Ale tak asi ako väčšina dievčat, ktoré toto praktizujú alebo jednoducho majú
rôzny druh tej poruchy príjmu potravy, tak majú pocit, že to majú pod kontrolou. To je taká fráza. Mám to pod kontrolou. A ja som si tiež myslela veľmi dlho, že to mám pod kontrolou. Veď vraciam iba ten obed. Že vraciam iba raz za deň, že je to v pohode. Napríklad, keď boli letné prázdniny a boli sme s rodičmi týždeň, dva na dovolenke, potom sme sa zase vystriedali a išli sme s babkou na nejakú chatu, chalupu, tak ja som dokázala za tieto 2 mesiace vrácať možno iba naozaj párkrát, že som ani nevracala každý deň. Takže ja som si naozaj veľmi dlho myslela, že to mám pod kontrolou, ale potom sa to jednoducho z tej podkontroly nejako dostalo a ono to malo pod kontrolou mňa. Věděl to někdo tehdy? Nikto to nevedel. Ja som to tajila, fúha. Mama ma raz načapala. Bolo to, neviem koľko som mala rokov, ale nerobila som to ešte veľmi dlho. A vtedy som si hovorila, že tak musím to skrývať ešte lepšie, aby teda sa to... Nepřestat s tím, ale lépe skrývať. S tím, ale lepšie to skrývať. Čiže naozaj vždy som vracala len, keď som bola doma sama, alebo keď bol doma len brat. Tak nejako preventívne som mu vždy oznámila, že ja idem na vetko. Proste, a on... Proste mala som mladšieho brata, tak neriešil. Podľa mňa ani netušil, že by som tam mohla ísť vrácať. Takže tak. A veľmi dlho som to tajila. Teda vyvracala som sa prvýkrát, keď som mala 12-13 a možno tých 10 rokov to naozaj, alebo aspoň ja som si myslela, že to nikto nevedel. Mama to určite vedela, pretože pred pár rokmi mi povedala, že ona sama potom vyhľadala nejakú terapeutickú skupinu pre rodičov, kam chodila, čo som ja teda vôbec nevedela. Takže určite sa tým trápili, ale ja som nebola ochotná s tým prestať. Zuzi, sama říkáš, trvalo to 10 let, ta první fáze, což je dost dlouhá doba. Jaký vliv to mělo na tvoje tělo? Mne sa váha veľmi nehybala. Ono, dievčatá, alebo teda aj chlapci, ktoré trpia bulimiou, tak väčšinou priberú, pretože to jedlo sa ti, tie cukry a to všetko z toho kvanta jedla, ktoré zjeme za ten jeden bulimický záchvat, ono sa to hneď ukladá. Mne sa tá váha nehybala, pretože ja som počas dňa jedla veľmi, veľmi málinko, potom som si dala ten jeden bulimický záchvat, hneď som sa vyvracala. Samozrejme, že medzi to som sa aj vážila som sa predtým, ako som sa išla najesť, odvážila som sa potom, keď som sa najedla toho kvanta jedla a vážila som sa ešte aj pomedzi vrácanie. Taká obsese. Hej, ja som sa vážila naozaj 100-krát za deň, bolo to hrozné. A nejako potom už keď som videla, že dobre, tak mám toľko, koľko som mala predtým, ako som sa vôbec išla najesť, tak je to v pohode, nepribrala som. Že to bola taká moja kontrola a v podstate si to nikto nevšimol, pretože som naozaj počas toho dňa buď som všetko vyhodila, to, čo mi mama nabalila na 10. Obed som nejako zjedla a potom niekedy jej vyvracala, alebo som povedala, že idem vyniesť smeti a vyvracala som sa zákrikom vonku. Takže... Tak ono už to asi potom jde o dost jednodušeji, ne? Když je na toto tělo navyklý. Hej, to už sa len predkloníš a už to ide. No, takže to už je taký reflex. Ale co ten vliv dobře na tu váhu, to se i říká u bulimie, že na rozdíl od anorexie ten vliv na tu váhu není takový. Nicméně, co ty jiný fyzický aspekty, já nevím, zuby, dejme tomu a podobně. Ja mám asi veľmi dobré zuby. Nejakú dobrú genetiku mám. Takže zuby sa mi nekazili. Ja som si potom niekde prečítala na nejakom fóre, kde sme si my ako anorektičky a bulimičky dávali rôzne tipy. Byla si na týchto fórech, vím, bola som na tých fórach, samozrejme. Takže odporúčam, no asi toto nebudem hovoriť, čo sa odporúča. Raději nebudeme dávať návody. Ale hej, teda prečítala som si, čo mám robiť, aby sa mi zuby nekazili, alebo aby sa mi menej kazili, takže s týmto som problém nemala. Potom už naozaj, keď sa to vymklo celé spod kontroly a ja som vracala, hádam aj 20 krát za deň, úplne, že všetko. Pohár vody, jablko, čo som zjedla, jednoducho absolútne všetko, čo si vieš predstaviť, čo som zjedla. Promiň, do toho skáču, ale to si zvracela cíleně takhle všechno, nebo už prostě to tělo to dělalo automaticky? Cíleně, pretože ja keď som si predstavila, že 1 deci vody rovná sa 100 gramov, tak jednoducho som to všetko vracala.
A hej, mala som potom tuto také tie navreté uzliny, čo majú vlastne bulimičky. Začali mi extrémne vypadávať vlasy, bála som sa, že budem mať nejakú rakovinu hrtana, čiže toto všetko ma desilo a veľmi som s tým chcela prestať. To bolo už vlastne na vysokej škole. To bola tá nejhorší fáza, To ne? bola tá najhoršia fáza. Popisovala. Najhoršia fáza bola tak v tom 4. ročníku na vysokej škole, keď som sa vlastne rozišla s môjim prvým priateľom, tak sa to celé tak nejako spustilo do extrémov a tá bulimia bola som na tom naozaj zle a vtedy som veľmi chcela prestať, vtedy som vyhľadala aj prvú psychiatričku, alebo teda moji kamaráti mi našli prvú psychiatričku, len to veľmi nevyšlo. A to väčšinou na první dobrou. Hej, a vtedy som veľmi chcela prestať, lenže ono to zase prešlo z tej bulimie do anorexie, že nevedela som si predstaviť, že ja budem teraz jesť a nebudem vracať. Tak som prestala jesť úplne. Takže išla som z bláta do kaluže, ako sa hovorí. Takže tak. Já jsem někde četla, nevím, jestli to bylo právě na tom Instagramu nebo v nějakém z rozhovorů starších, kde si popisovala tady ten poslední ročník na té vysoké škole, že pak už byly fakt dny, nebo respektive noci, kdy si jenom jedla a zvracela. A pak si ale další den musela zase i fungovat, teda nějak, že jo, chodit do té školy na ty přednášky a podobně. Jak si tohle zvládala? To si musela být jako troska. Ja som bola úplná troska. Hej, to bolo vlastne všetko v tej fáze, kedy som chcela prestať vracať a prestala som jesť úplne, len ono ma to potom všetko dobehlo. To, ako som pár mesiacov vôbec nejedla, tak to prešlo potom do toho extrémneho hladu, ale ja teda som nikdy nemala záchvatové prejedanie, že ja som vždy všetko buď vyvrátila, alebo som nejedla nič. Čiže záchvatové prejedanie ma ako si obišlo. A tým, že som bola po tých pár mesiacoch nejedenia úplne vyhľadovená, tak som sa znovu vrátila do tej bulimie. A ja som počas dňa bola buď v škole alebo v práci, kde som vlastne nič nejedla a potom som prišla domov a začalo to. A ešte ten večer nejako prešiel, že som sa vedela nejako ovládať, ale už ako náhle prišiel takých tých 10-11 hodín, ja som bola už naozaj strašne hladná, tak už to začalo. Najprv som si otvorila fľašu vína a som si myslela, že tým zaženiem ten hlad. No lenže to ma akurát tak trošku otupilo a mala som odvahu sa najesť, len potom prišli také tie výčitky, že preboha, ja som teraz ešte si dala nejaký alkohol, to má kalórie, potom som zjedla nejaký chleba, alebo proste hocičo, dobre, idem vracať. A jak som sa vyvracala, tak potom si hovorím, dobre, tak teraz je to už úplne jedno, tak môžem zjesť alebo zožrať hocičo. Tak som si zase dala taký ten bulimický záchvat a vracala som a to bolo naozaj niekedy do 2, do 3 do rána, čo som ja toto praktizovala. No a ráno o 6, o 7 budíček a ideme od znova, kedy som si povedala, že dobre, tak dnes už nie, dnes už to proste dám, budem sa snažiť si dať nejaký obed v práci alebo v škole a budem pekne jesť. To bola taká moja fráza, že budem pekne jesť. No ale tak tieto dni sa opakovali čoraz ťažšejšie a takto som fungovala zase. Neomdlívala si? Omdlievala som. To podľa mňa fyzicky není vôbec ako ukočírovateľný. Mala som také, ono sa tomu hovorí, že hypoglykemické triážky, teda už keď naozaj som úplne vyhľadovená, čo sa mi vlastne dialo aj posledné mesiace pred tou hospitalizáciou, tak odpadávala som. Veľakrát som aj sama doma, teda, lebo ja som žila sama od 17. Rodičia boli v zahraničí, takže o toto bolo pre mňa celé jednoduchšie. Nemala som nad sebou žiadnu kontrolu. A párkrát som sa zobudila, či už som odpadla nad tou záchodovou misou, keď som vracala, už som naozaj nevládala fyzicky, alebo som len tak doma v kuchyni odpadla, čiže veľakrát to moje telo už nezvládalo. Tehdy v té nejhorší fázi si potkala svého současného manžela? Áno. A byl to on? Třeba kdo ti tehdy pomohl se z toho dostat? Určite áno. Myslím si, že on bol ten... Boh vie, čo by so mnou bolo, keby som ho nespoznala. Takže potom přišlo takové období, kdy myslím, že si to popsala 9 let. 9 let si nezvracela, když si
Áno. Z toho dostal? Ja som ho spoznala v podstate na konci vysokej školy, kedy som bola na tom zle. Obidvaja sme boli v podstate po rozchode. Vôbec sme sa nebrali ako nejakí potenciálni partneri, pretože on sa nepáčil mne, ja som sa nepáčila jemu. Len sa nám veľmi dobre spolu rozprávalo. Chceli sme tráviť spolu čo najviac času. A tým pádom, že ja som v ňom nevidela teda nič, tak ja som mu povedala úplne všetko. Povedala som mu, čo robím, teda akože tie moje bulimické záchvaty. Byl to první člověk, který mu to řekla takhle otevřeně? Môj bývalý frajer o tom už na konci toho vzťahu vedel, ale dlhé roky, podľa mňa tých 5-6 rokov to vôbec nevedel, až naozaj na konci, až potom. Ale on bol prvý, komu som sa tak otvorila úplne, že asi najviac. A tým, že my sme spolu trávili naozaj celé víkendy, tak on bol taký ten, dobre, tak ideme spolu variť, ideme spolu jesť, proste, že nejako to dáme. Najprv to bolo také, že dobre, ale vždy, keď po víkende odišiel, tak som aj tak všetko zjedla, čo mi navaril a potom som to vyvracala. Ale potom postupne to odišlo. Potom mi aj on našiel moju psychiatričku a psychoterapeutku, ku ktorej vlastne chodím až doteraz. Tam už si to sedlo. A nejako som sa z toho možno za rok, dva, tiež to nebolo, že za mesiac, alebo len tak. Ničoho nič, ale postupne som sa z toho nejako dostala. Aj keď ja už teraz viem, že to nebolo úplne plné vyliečenie, že stále to tam vo mne niekde bolo, stále som mala nejakú tú kontrolu nad tým jedlom, nedovolila som si jesť všetko, nemala som takú tú slobodu v jedle, ja to tak hovorím. Měla si někdy ale za celý svůj život? Nie. Vůbec to neznáš? Vôbec to nepoznám. Čiže možno ako dieťa som mala, ale ja si na to nepamätám. Takže vždycky si to jídlo prostě řešila, vždycky to byla nějaká alfa a omega toho. Vždy sa s tým jedlom u mňa spájalo, pre Boha, koľko by som toho mala zjesť, nemala by som to jesť, priberiem z toho, čiže strašne veľa myšlienok okolo jedla. Jak jsi se teda stravovala v tom období, kdy by si z toho byla tak nějak venku, těch 9 let? Raňajkovala som, obedovala som a tie večere to už sa nejako tak akože len sem dám niečo, že dala som si kúsok syra, dala som si, ale tak ja som si niekedy dovolila dať aj normálne, že koláčik, že upiekla som koláč, dala som si koláč, ale vždy tam boli také tie myšlienky, že pre Boha nemala by som si ho dať. Čiže aj keď som sa možno na oko pre ostatných stravovala v podstate, že normálne, tak v mojej hlave stále išli tie myšlienky. Čiže hlavne tie myšlienky, ktoré som mala v hlave, viem, že som teda nebola úplne že plne vyliečená. Sice som sa z toho dostala, že nevracala som, jedla som nejako ako tak, ale tie myšlienky tam boli stále. Jsme se tady bavili, že obě známe paní profesorku Papežovou, kterou jsem tady měla jako hosta a ta právě říkala, ano, že to naprosté vyléčení může přijít, že to jako není vyloučený u poruch příjmu potravy, ale přidáš právě ve chvíli, kdy už na to jídlo tak nemyslíš, už prostě neovládá tě a není to jediný, co jakoby řešíš od rána do večera. Hej, no. Takže do té fáze si se nedostala. Do tej fázy som sa nikdy nedostala a ja verím, že to je možné. Veľmi by som si to želala, ale zatiaľ si to absolútne neviem predstaviť, aký by mohol byť život bez toho. Pretože vlastne ja taký život nepoznám. Dúfam, že si ti to povede. Dúfam aj ja, ale viem, že to ešte bude určite dlho trvať, pretože ja som teraz vlastne v tej recovery po tej druhej bulimicko-anorektickej fáze od septembra. Od začiatku septembra je to niečo vyše 4 mesiacov. Takže je to naozaj zatiaľ iba veľmi krátka doba a aj moja psychiatrička a aj psychiatri v nemocnici mi hovorili, že tým, že poruchami príjmu potravy trpím takmer 30 rokov, tak to naozaj bude možno ešte roky, 2-3, ale musím sa extra snažiť. V tom období teda toho zdánlivého vyléčení a přišla svatba, 2 děti porodila. Jak si třeba nesla těhotenství? Protože to si prý paradoxně nesla dobře.
Tam, tehotenstvo... to tělo se mění přirozeně? Ja som teda v takom tom období, kedy som bola akože kvázi vyliečená, ja som vyhodila váhu, vôbec som netušila, koľko vážim. A ako náhle som otehotnila, tak váhu som si kúpila, pretože som si chcela sledovať, koľko priberiem. Ja som si niekde prečítala, alebo mi niekto povedal, že ideálne je pribrať toľkoto a toľkoto kýl, tak ja som si povedala, dobre, toľkoto si dovolím pribrať, viac nie. Čiže tam už znova začali také tie myšlienky, ale jedla som tak nejako normálne, dá sa povedať. Nemala som až také tie nevoľnosti, kedy by som zvracala. Ani mi nikdy nenapadlo, že by som sa mohla ísť vyzvracať, takže to bolo úplne v poriadku. Mne sa tehotné telo veľmi páči, či už to bolo moje, alebo sú to tela iných tehotných žien. Veľmi sa mi to páči, príde mi to veľmi sexy, takže ja som sa vtedy naozaj cítila veľmi dobre a bola som nesmierne šťastná, že som tehotná, pretože po dieťati som veľmi túžila. Ale potom hneď po pôrode v podstate chcela som sa vrátiť na tú pôvodnú váhu pred tým tehotenstvom, že hneď. Takže to bol taký môj... Ani žádný 6 nedelí si nedala, jo? Ne. To bolo, že hneď. Dobre, ideme na to, prestávam jesť, bolo mi jedno nejaké dojčenie alebo čo prvorade bolo, aby som sa dostala späť na tú váhu, aby som si hneď obliekla tie rifle, čiže nebola tam nejaká taká, že by som prestala jesť a že by som mala nejaké myšlienky na vracanie, že by som sa do tohto vrátila, to nie, ale nebola som ochotná jesť vyvážene, napríklad kvôli tomu dojčeniu a kvôli tomu, že matka potrebuje energiu a tak ďalej, proste nie. Prvorade bolo dostať sa na tú váhu, ktorú som mala pred tehotenstvom. Dostala ses na ne rýchle? Veľmi rýchlo. Hej. Ja som teda nepribrala veľa počas toho tehotenstva, iba naozaj toľko, koľko som si dovolila. Takže rýchlo som si Jak myslíš, že bys nesla, protože někdy, myslím, že u některých žen to není ani třeba tím, že by se tolik přejídali v tom těhotenství, ale třeba se velmi zavodní, což neovlivníš, možná tak úplně, jakože kdyby to byl tvůj případ, asi by si to nesla těžce. Vôbec si to neviem predstaviť, ale teda našťastie sa to neudialo. Neviem, čo by to vo mne spôsobilo. Možno netuším. No jasně, je to taky hypotetický. Tak jsi měla druhého syna a potom přišel už čas na nějaký návrat do práce. A ještě byl covid tou dobou, je to tak? A že si vždycky popisovala všude, že se to tak nakumulovalo všechno, že přišel jako totální syndrom vyhoření. Áno, u mňa sa to celé kumulovalo veľmi dlho, pretože nám, keď sa narodil prvý syn, tak to bolo veľmi náročné. Ja som nemohla kojiť, ale teda nebolo to kvôli tomu, ako som tu opisovala, že by som nejedla a nemala mlieko z toho, ale mne potom na slne prstníkov zistili, že nemám mliečne žľazy. Takže to proste nebolo možné. Proste to nebolo možné. Veľmi som sa tým trápila, mala som tam takú ľahkú až miernu popôrodnú depresiu z toho. Bolo to pre mňa naozaj veľmi náročné. Čiže to bola taká prvá trauma, veľmi silná. Potom náš prvý syn absolútne nespal. Prvýkrát sa vyspal, keď mal 5 rokov. To je optimistický výhled. takže bolo to s ním naozaj veľmi náročné. Vyžadoval si pozornosť 24 hodín denne. Bolo to extrémne náročné dieťa. Ale na druhej strane veľmi veselý a úžasný a šikovný, to musím tiež povedať. Čiže to bolo také veľmi náročné obdobie. Potom prišiel druhý syn, mala som ich obidvoch doma, pretože ten prvý sa nedostal do škôlky a tak ďalej, čiže toto. A potom prišiel COVID. A to mňa úplne zložilo. Ja som COVID absolútne psychicky nezvládala, vtedy sa mi spustili také panické ataky. Upadala som do depresie, kedy som sa zavierala do izby a tam začal naozaj aj ten alkohol hrať veľmi silnú rolu, kedy sme si, myslím si, že nie som jediný prípad, ktorý sa
uchýlil k alkoholu počas myslím, že to covidu. bylo v mnoha domácnostech, jako To se z toho stal taký rituál, protože co dělat, večer se otevřela lahev, že? Presne tak, takže toto sa začalo praktizovať u nás doma, aj keď muž skončil vždy pri jednom poháriku, ja som vždy potrebovala dopiť fľašu, takže COVID bol veľmi náročné obdobie pre mňa a potom teda ten návrat do práce, ktorý bol tiež proste návrat do práce po materskej je úplne psycho podľa mňa. To je jedna z najnáročnejších vecí, či už hľadať si tú novú prácu, pretože tá pozícia, z ktorej som ja odišla, bola obsadená. Tá bola proste obsadená, čiže tu mi nevrátili, musela som si nájsť novú pozíciu, ja som si hľadala aj úplne inú prácu, pretože som sa nechcela vrátiť do tej firmy. Ty si pracovala v korporátu? Ja som pracovala v korporáte, nová práca sa mi nájsť nepodarila, pretože hneď ako počuli, že matka po materskej, no tak to bude mať hneď choré deti, tak to nič, tak to ma hneď všetci odpísali. Takže som sa nakoniec vrátila do toho korporátu, z ktorého som odchádzala aj na matersku. Dali mi pozíciu, o ktorej som nevedela absolútne nič. Zaučala som sa v čase covidu, teda online, kde som počula každé 10. slovo, čiže som z toho nemala absolútne nič. A potom teda vykonávaj tú prácu, o ktorej nič nevieš, takže z toho som mala tiež strašné debky a úzkosti. Nakoniec som dala výpoveď. Po pár mesiacoch, naozaj ja som tam vydržala možno asi iba pol roka a potom som si našla prácu v jednej PR agentúre, čo ma bavilo trošku viac, ale nebola to úplne moja šálka kávy. Do toho som mala teda už celkom pekne rozbehnutý Instagram, do toho ma oslovovali aj iné firmy, aby som im zriaďovala Instagram. Ja som všade videla ako príležitosť, všetko som povedala áno, idem do toho. Takže ja som si takto nabrala na seba asi 4 v podstate práce. A do toho domácnosť, a do toho domácnosť, deti a tak ďalej. Tak, a tvoje sklony k perfekcionizmu. Áno, hej, lenže moje sklony k perfekcionizmu úplne vyhoreli, pretože keď má niekto naozaj 4 full-time joby, tak v podstate nie je schopný vykonávať ani jednu z tých prác na 100%. Ja by som povedala, že ja som ich nevykonávala ani na 50% a z toho som mala naozaj že strašné stavy. Mala som pocit, že som úplne neschopná, že nič nerobím dobre, takže som jednoducho vyhorela. Totálne som vyhorela a znovu som začala chodiť na terapie, kde mi moja psychiatrička povedala okamžite výpoveď alebo mi napíše PN-ku, lebo to skončí veľmi zle. Ja som chcela aj život ukončiť, pretože som sa videla len ako neschopná, že nerobím dobre ani matku, ani manželku, ani domácnosť, ani všetky tie práce. Pripadala som si naozaj ako ten najneschopnejší človek na svete, takže som ten život chcela veľmi ukončiť. Opravdu měla si vyloženě sebevražedné myšlenky, nebo to bylo taky to, co ti probleskne hlavou? Ale... Veľmi som chcela zomrieť. Ale bála som sa to urobiť. Ja som sa bála tej bolesti a stále som mala v hlave, preboha, však máš 2 deti, nemôžeš im toto urobiť. Takže tak, ale naozaj, že veľmi som chcela nebyť, tak by som to povedala. A tak som sa teda znovu dostala k mojej psychiatričke, ku ktorej som sa po rokoch vrátila. Sice som ju navštevovala aj počas covidu, pretože ten čas bol pre mňa naozaj veľmi náročný, ale teda odtedy tam chodím veľmi intenzívne a potom tento syndrom vyhorenia a tie úzkosti znova spustili tú poruchu príjmu potravy. Protože ty si zhubla. Samozřejmě většinou spousta lidí hubne ze stresu. Áno. Protože to jídlo jde bokem. Hej, tým, že som mala také naozaj veľmi silné úzkosti, ktoré som nikdy inokedy takéto nezažila, tak som schudla. A schudla som veľmi veľa a zapáčilo sa mi to. A ono se možná pak i člověk dostává taky ty komplimenty, že jo? Áno, protože jasné. to okolí netuší úplně, jak k tomu třeba došlo, že to nebylo nejzdravější cestou, je taky tebe to sluší. Ako úžasne vyzeráš a tak ďalej. No a ja som dostala potom taký ten panický strach, že pre Boha, ja to určite priberiem naspäť. Čiže z toho, že ja som nič nejedla a už teda počas toho syndromu vyhorenia sme s mojou psychiatričkou pristúpili k tomu, že dobre, musíme nasadiť nejakú medikamentóznu liečbu, takže ja som prvýkrát v živote začala brať pred 3 rokmi antidepresíva
a lieky na úzkosť. A jednoducho nemala som vôbec žiadnu chuť do jedla, takže to prišlo tak akože samé. Potom už ako som bola na tých liekoch, tak tá chuť do jedla sa trošku začala vrácať, len ja som sa strašne bála, že to priberiem všetko naspäť. Ale zas ten hlad bol naozaj už niekedy neznesiteľný, tak znovu to prišlo do toho, dobre, tak ja sa najem a pôjdem to vyvracať. Ty si spomněla, že to fungovalo. Hej, a ináč to bolo presne ako taký, keby ma osvietilo, ja mám pocit. No normálne mi to napadlo len tak, že fakt, keby ma osvietilo, že však vracanie, veď... To už znám. To... Presne tak, veď som to robila proste XY rokov, tak poďme do toho znova. A vedela som, že toto je cesta do pekla, ale nejako som to už nevedela zastaviť, pretože sa mi veľmi páčilo to moje nové telo. Bola som s ním spokojná, naozaj všetci mi dávali tie komplimenty, ktoré mi doteraz nerobia dobre, pretože u mňa to spustí sériu tých myšlienok, že dobre, tak teraz hovorí mi, že dobre vyzerám, lebo som schudla, lebo som pribrala, proste niečo je inak. Ideálne vôbec nekomentovať proste. Ideálne vôbec nekomentovať, či schudnem, či priberiem, pretože naozaj nikdy nevieme, ako ten človek schudol, či náhodou nie je chorý, či náhodou nemá poruchu príjmu potravy. Takže je to veľmi také zradné. Stačí povedať, že vyzeráme dobre. Že takhle trvalo ještě nějakou dobu, než to došlo až do té fáze té hospitalizace, které si přikročila. A my si vždycky popisovala, ten rok už předtím byl jako opravdu šílený. To zase prostě vznikl ten obrovský kolotoč, jezení, zvracení a do toho alkohol. Vím, že někde si popsala, z čeho jsem měla trošku husí kůži, že vlastně ráno si vstala a myslela si jenom na to, až bude těch 6 večer, budeš mít ty povinnosti za sebou, které prostě si musela udělat, že ať už práci, starosti o děti a pak si prostě dáš prosecco, najíš se a vyzvracíš. Hej, potom to už naozaj dospelo iba do tejto fázy, že som myslela v podstate od rána iba na toto. Ja som teda, celé to vyhorenie sa udialo pred 3 rokmi. Trvalo pár mesiacov, začala som vracať v lete, čiže je to tak 2,5 roka. Rok som to tajila pred mužom, že vraciam. Ani on to nevedel. I když vlastně tě poznal tě tehdy na té vysoké škole, kdy to s tebou prožíval, ale i tak si to dokázala skrývat. V jednom počas hádky som mu to povedala, že teda ja už rok vraciam. Ten alkohol to vedel, ale nebral to ešte, nebolo to naozaj ešte v takej miere, do akej sa to potom časom dostalo. Čiže ja som mu najprv povedala, že vraciam, ale nejako ani som s tým v podstate nechcela prestať. Nejako mi to vyhovovalo, tie moje rituály, ktoré som si vytvorila, že som vracala vždy, iba keď on nebol doma. On totižto v útorky chodil na bicie, pretože hrá v jednej kapele. Takže to bol taký môj čas, kedy som mala voľné pole na to, aby som si mohla urobiť tie svoje rituály, teda opiť sa a vyvracať sa. Alebo som sa vyvracala, keď on išiel vyniesť smeti. Jednoducho vždy som si tú cestu našla. Ja by som povedala, že bulimičky a anorektičky sú najlepšie klamárky na svete, že nikto iný nevie lepšie klamať ako my. Takže vždy som si tú cestu našla, lebo... Videli tie deti niekdy? Nikdy ma nevideli vrácať. A potom už som skrývala aj ten alkohol, že nenalievala som si to do toho prosekového pohára, ale napríklad mala som fľašu otvorenú v chladničke a pila som to z fľaše, alebo som si to naliala do nejakej šálky, len aby nevideli, pretože začali aj oni už vnímať, keď sme boli na nákupe a ja som si tam nakladala 5-6 fliaš proseka, tak... Vždy mi hovorili, že mami, nekupuj si už to prosecco, lebo teda učíme ich, že alkohol a cigarety sú zlé. Takže... Jasně, rozumím. Takže tak. Myslíš, že ale jsi měla reálně jakoby problém s alkoholem, nebo to byl spíš takový nějaký vedlejší efekt? Ja by som sa, aspoň teda moja psychiatrička
mi povedala, že nie som alkoholička, ale mám veľmi dobre našliapnuté na to, aby som sa ňou stala. Takže problém s alkoholom som určite mala, pretože som na ňo naozaj niekedy od rána myslela, že proste nech už je tých 5-6 hodín, ja som nikdy nepila počas dňa. To nie, ani nikdy som si nenaliala ráno prosecco, ani na dovolenke, ani proste nikdy, ani na obed. Ale niekedy som už od rána na to myslela, že ježiš, fakt mám chuť už si naliať, ale nech už je tých 5-6 hodín a už je to také, že OK pre mňa v hlave. Jasne, měla tam prostě ten limit od kdy. Hej, a potom už teda muž to začal veľmi silno komentovať, už bol veľmi alergický na to, keď videl, že si otváram tú fľašu, takže som to začala potom tajiť vlastne aj pred ním. Začala som si tajne kupovať tie fľaše, ktoré som si schovávala v špajzi. On by teda nebol taký ten typ, ktorý by teda teraz prehľadával domácnosť. Schovávala som aj vypité fľaše. Takže hej, mala som určite problém s alkoholom. Ale vyslovene alkoholička som ešte nebola, pretože nemala som nejaké absťaky ráno, alebo proste netriasla som sa. Ja som niekedy dokázala aj týždeň, 2 nepiť, že som naozaj si nainštalovala aplikáciu I am sober a som si dala, že dobre, tak od dnes už nepijem. Niekedy som to vynulovala hneď na ďalší deň, lebo som to proste nezvládla, ale niekedy sa mi podarilo týždeň, 2 nepiť. A tak si hovorím, že dobre, ja som v pohode, určite nemám problém. Mám to pod kontrolou. Mám to pod kontrolou, ako vtedy presne s tým vrácaním. A za tie 2 týždne som si hovorila, že dobre, tak poďme sa odmeniť. Idem si naliať. Vydržela si ale tady v té fázi i nezvracet třeba týden, 2, nebo? To nie. To ne. To nie. Kdy jsi přistoupila už sama k tomu rozhodnutí, že se půjdeš léčit? Protože to si myslím, že je obrovský krok. Celkově ten strach z toho, možná, nevím, obava z nějakého, jako, že budeš mít nějaký stigma, dejme tomu, že jsi šla do Prahy velmi daleko od Bratislavy, kde žijete, opustit svoje děti na 2 měsíce, prostě strašně moc aspektů tam je, který člověk asi hrozně řeší. Mne to muž hovoril už veľmi dlho, bolo to už pár mesiacov, čo mi hovoril, že Zuzana, musíš sa ísť liečiť, není to dobré, sami to nezvládneme. Čiže on bol ten prvý človek, ktorý mi hovoril, že naozaj to potrebujem. A potom už mi to povedala aj moja psychiatrička, že naozaj by som mala pouvažovať o tom, že pôjdem na hospitalizáciu. Ona mi teda odporúčila u nás na Slovensku v Pezinku sú prípady poruch príjmu potravy, ale nie je tam špecializované oddelenie poruch príjmu potravy. My na Slovensku pre dospelých také nemáme. A takže ona mi povedala, že by som to naozaj mala zvážiť, pretože to potrebujem. A vtedy som si povedala, že dobre, tak keď mi to už aj ona povedala, pretože ma pozná 15 rokov, tak asi na tom niečo bude. Tak som to doma povedala mužovi a začala som to riešiť. Ozvala som sa jednej mojej kamarátke, ona je koučka pre poruchy príjmu potravy. Veľmi taká, by som povedala, známa aj na Slovensku, aj v Čechách. Jej som sa teda ozvala, kam mám ísť. Som sa jej spýtala a povedala mi buď Praha alebo Brno, ale choď radšej do Prahy, pretože tam je ten režim prísnejší. Tak som povedala, dobre. Tak som tam zavolala, zapísala som sa na čakačku, povedali mi, že to bude trvať 2 až 3 mesiace, to bolo koniec mája, kedy som tam vlastne volala. A ja som si tak predstavovala, že ešte to leto by som si veľmi rada užila s deťmi, aby sme proste si užili teda nejakú dovolenku, nejaký ten spoločný čas a v septembri by som chcela nastúpiť a presne tak mi to vlastne aj vyšlo. Že sa mi ozvali na začiatku septembra, že majú pre mňa miesto a tak. Mě jenom napadá, jak říkáš, chtěla jsi ještě užít to léto a ten čas užívala jsi, ale tou dobou ještě vůbec něco? No tak vtedy sa to v podstate ešte celé zhoršilo. Začala som ešte viac piť, začala som ešte viac vracať. A mne aj tá moja kamoška, tá koučka hovorila, že Zuzi, skús do tej hospitalizácie naozaj veľmi sa snaž, lebo veľa ľudí sa pred tou hospitalizáciou ešte viac spustí. Že povie si, že dobre, tak teraz je to už úplne jedno, teraz sa už totálne opustím a potom na tej hospitalizácii sa to vyrieši a toto bol teda bohužiaľ aj môj prípad.
vracala som úplne všetko, aj keď sme boli na chate, tak som vracala raňajky, obed, večeru, hocičo. Pohár vody nie, ale teda všetko som vracala. Samozrejme, že som to predkávala tým alkoholom. Najhoršie bolo, keď som nejedla. To vidím na sebe aj teraz. Keď nejem, tak mám myšlienky také tie, že najradšej by som sa prejedla, vyvracala a najradšej by som sa ožrala. Nechcem to urobiť, ale je to taký nejaký reflex, ktorý mi hneď napadne. Taký vzorec proste, ktorý máš v sebe. Hej, a to vlastne bolo aj vtedy v tom lete, že snažila som sa celé dni nič nejesť a potom to na mňa prišlo, že som hladná, musím sa opiť, musím sa prejesť a musím sa vyvracať. Čiže ten hlad ako keby všetko spúšťal. Čiže aj teraz sa snažím nebyť hladná. Ja som to aj včera, keď som bola pozrieť v nemocnici, tak som hovorila, že ja mám v podstate úzkosti, aj keď sa najem, ale mám ešte horšie úzkosti, keď som hladná. Že proste... Trochu začarovaný kruh. Že kedy to skončí, že ja už naozaj sa snažím vidieť to svetlo na konci tunela, ale ako si to... Je to strašne ťažké, že aj v tej nemocnici, už keď sa blížilo, že ma idú prepustiť, tak som mala veľmi veľké úzkosti z toho odchodu domov. Že to som slyšela od víc lidí v podobné situaci, ano, že tam je ten režim. Tam prostě ti to všechno donosí pod nos, musíš, hlídají tě. Presne, ja som to opisovala ako keď si prinesieme prvé dieťa z pôrodnice domov. Že teraz je to také, že preboha, čo ja s tým dieťaťom budem robiť. Že teraz, keď bude hladné, keď bude plakať, že preboha, čo ja s tým dieťaťom budem robiť. Že je to úplne nový človek, o ktorého sa ja teraz musím postarať. A ja, keď som sa vracala z tej nemocnice, tak to bolo to isté, že preboha, čo ja budem robiť, keď budem hladná, keď sa náhodou prejem, alebo keď si dám niečo viac, ako som mala, že tam bola tá otázka, čo budem robiť s tým dieťaťom, ako sa o neho postarám a túto, ako sa postaram ja sama o seba. Takže je to, ten návrat z tej nemocnice bol veľmi náročný. A tá samotná hospitalizace, jak si to zvládala? Bolo to hore-dole. Na jednej strane je to obrovský taký pokoj. Aj včera, keď som sa tam vrátila do tých priestorov, tak na mňa to pôsobilo tak veľmi, že taký pokoj vo mne zavládol. Samozrejme, že boli aj veľmi náročné chvíle, hlavne keď sa vážilo a keď som náhodou mala o pol kila viacej, tak som sa dokázala pol týždňa, dokázala som pár dní plakať, opúšťať sa. Volala som manželovi, že proste ja tu na tomto svete nemám čo robiť, že som tlstá, nechutná, otrasná, že ako sa vôbec, že sa hanbím byť na tomto svete, pretože musí byť na mňa otrasný pohľad. Aká som neschopná. Tým, že som mala o pol kila naviac napríklad, tak som si prišla extrémne neschopná a také tie seba-deštruktívne myšlienky tam boli naozaj niekedy extrémne, alebo napríklad veľmi náročné chvíle boli pre mňa vychádzky. Na jednej strane som sa strašne tešila, ale pre mňa to znamenalo, že sa musím z tých teplákov a z toho pyžama prezliecť do normálneho oblečenia a mne keď sa náhodou zdalo, že sú mi tie rifle o trošku menšie, ako mi boli pred 2 týždňami, tak zase to na mňa prišlo. Som neschopná, nemám tu na tomto svete čo robiť. Volala som mužovi, ako ma vôbec môže ľúbiť, keď som takáto šeredná. Potom som samozrejme mala aj také myšlienky, že ja som nikdy v živote nemala byť matkou, že ja som proste hrozná. No všetko len zle na seba a len preto, že rifle, ktoré mi boli vlastne asi aj dobré, ale ja som mala pocit, že sú mi malé, tak proste všetko toto spôsobili. Ty si vlastně ve výsledku, co jsem četla, za těch nějakých 51 nebo 2 dní přibrala půl kila. Ja som pribrala 0,9. 0,9, OK. Takže, ale to môže byť vlastne tým, že som bola pred menštruáciou, bola som po menštruácii, nebola som na vecku, takže toho pol kila až kilo, to je úplne bežné, čo sa za ten mesiac, jednoducho tá váha sa hýbe. A
Čiže vlastne nič. A odtedy som sa nevážila, takže neviem. Dneska by som mala ísť na, volá sa, že dolečovací skupina s pánom doktorom Krchom. A vraj sa tam budeme vážiť. Wow, nemáš z toho trochu stres? No mám z toho obrovský stres. Včera, keď mi to povedali sestričky, teda ja som neplánovala, že tam pôjdem, pretože som ani nevedela, že to má byť. Ale včera, keď som ich tam prišla pozrieť, tak mi povedali, že no, že zajtra je dolečovačka, že prídi. Ja, že OK, že tak keď už som tu, tak to využijem a potom, že tak budete sa tam vážiť a že no tak to neprídem. To určite neprídem, lebo to sa zrútim, ale asi sa nebudem pozerať. Proste im poviem, dobre, tak si ma odvážte, ale nehovorte mi to, že ja to proste nechcem vedieť. Nejako si žijem ten svoj život, aj keď niekedy je to naozaj náročné a prídem si hrozne, ale nechcem vedieť, koľko vážim. Asi by ma to len dalo dole. Já to vidím tím, jak sleduju tvůj Instagram, že pořád jsou to také velké jakoby asi propady, že kdy jako často sdílíš, že jsou to dny úplně na prd. Když se jako opravdu necítíš dobře, pak je zase líp. Takhle to je teď pořád od té doby, co tě propustili? Hej, je to naozaj tak veľmi silno hore-dole. Mám dni, kedy sa cítim naozaj úžasne, kedy je mi dobré, poviem si, že je to fajn, aj sa pozriem do zrkadla a poviem si, že je to OK, že proste naozaj je to fajn. A potom niekedy za minútu si prídem, že ježiš, strašné to je. Že mám sa úplne strašne, mám sa nápred, spustia sa mi úzkosti, zase nechcem byť na tomto svete. Čiže sú to veľmi veľké výkyvy hore-dole. A aj teraz to možno budeme nejako intenzívnejšie riešiť s mojou doktorkou, aj čo sa tých medikamentov týka, lebo poslednú dobu mi začali zase znovu veľké úzkosti. Vôbec neviem, čím je to spôsobené, či je to tým jedlom alebo jednoducho niečím iným. Takže uvidíme, ale je to hore-dole. Akože ja som s tým rátala, že to takto bude, ale niekedy je to až príliš a je to niekedy na mňa moc. Já jen trochu odbočím, myslím si, že vlastně dobře zmiňuješ svoji psychiatričku, se kterou už takhle řešíte spoustu let, že jsi měla takové i štěstí na ty odborníky, nebo tady v Praze v nemocnici, na ty odborníky ve svém životě, ale taky jsem někde četla tvoji zkušenost normálně s obvodní nějakou lékařkou, bylo to tak, která vlastně úplně zhodila ten tvůj problém, nebo áno, mi řekla, to mě jako taky velmi překvapilo od někoho, od lékaře, od kterého čekáš nějaký prostě fundovaný názor a že ti někdo taky řekne, to je vlastně úplná banalita a dělala jsi to sama. To bolo minulý rok v apríli, som bola na preventívnej prehliadke a vtedy som akurát znovu mala také tie silné hypoglykemické triažky, kedy som odpadávala, jednoducho nemala som sa dobre, mala som aj silnú anémiu, ona to na tých výsledkoch krvi videla, ale ako náhle som ja jej povedala, že sa liečím z poruch príjmu potravy, tak to pre ňu začalo, ja som pre ňu začala byť úplne, že nikto a strašne ma zhodila a mala taký naozaj veľmi dlhý monológ, kedy mi povedala, že by som potrebovala nejakú normálnu chorobu, aby som sa trošku spamätala, že asi pravdepodobne mám veľmi ľahký život, nemám žiadne problémy, že by som mala začať normálne pracovať, pretože práca vizažistky, že to čo je akože za prácu. A ja už si teraz fakt ani nespomínam všetko, čo mi povedala, ale ja som odtiaľ odišla a som sa rozplakala, že toto som ešte nezažila. Pretože ona strašne ma zhodila. A potom mi ešte povedala, že áno, mala som tu aj pani, ktorá sem prišla s depresiami a potom o 2 mesiace sem prišla s 2 zlomenými rukami a povedala, že ona už konečne vie, čo sú to problémy a žiadne depresie už nemá, pretože má teraz nejaké existenčné problémy, že nevie proste s tými 2 zlomenými rukami fungovať. Tak mi povedala, že aj toto by sa mi zišlo, aby sa mi stalo a všetko. Išla do mňa takto asi 5 minút a ja som len si povedala, že dobre, chcem odtiaľto rýchlo odísť a už sa sem nikdy nevrátim a tak aj bolo. Zobrala som si od nej kartu a išla som k inej pani doktorke a tá je naozaj veľmi rešpektujúca a úžasná. Jako, že takový názory možná někteří lidi mají, já nechápu to, ale ano, jako není to pro mě šokující, ale od lékaře bych to opravdu nečekala. A pritom to bola naozaj veľmi vyhľadávaná pani doktorka. Nikdy som jej meno nepovedala, ani to teda nikdy nepoviem, pretože nechcem nikomu ubližovať, ale teda
možno mala zlý deň a naozaj ja som sa to potom aj snažila nejako analyzovať, že či som jej bola možno len nesympatická, alebo že čo sa deje, neviem. A riešila som to samozrejme, že aj na terapii s mojou psychiatričkou, lebo to bol pre mňa taký veľmi až možno traumatický zážitok. Tak ono ešte od tej akoby autority, nebo väčšina z nás cítí nejakou proste autoritu. Jasné, že som si potom začala hovoriť, že no tak jasné, tak ja som iba blbá, zase neschopná. Měla jsem tak někdy, že jsem měla taky ty pocity, ano, jakože si spřála nějakou tu opravdovou nemoc? Áno, samozrejme, ja som si veľakrát prijala opravdovú nemoc, lebo som si prišla, že to je málo, čo ja mám. Že... Kdyby si měla třeba rakovinu, tak by to bylo. Hej, akože je to hrozné, ale veľakrát som si to želala, aby... Hej, no. Zuzko, teď už si nějaké, 3 měsíce to budou, co si propuštěné? 1. novembra ma prepušťali, takže hej. Zvracela si od té doby? Nie, nevracala som a nepila som alkohol, takže vlastne od 8.9.2024 som nevracala a nepila žiaden alkohol. To je skvělý. Teším sa z toho veľmi, hej. Už len aby tie myšlienky prešli a to je skvělý. A bolo by to super. Pořád se sprchuješ pod mě? Hej, aj predvčerom bol muž večer v kúpeľni. Ja mu hovorím, že prosím ťa, ja si potrebujem zhasnúť. Nedokážem sa na seba pozerať. Samozrejme, že aj po tme sa vidím a chytám si telo, keď sa umývam. Ale my máme hneď oproti sprchovému kútu vlastne veľké zrkadlo a nechcem sa vidieť. Takže sprchujem sa stále po tme. Jaký vůbec to mělo všechno vliv na tvůj vztah s manželem? Protože jasně, tak on tě poznal tě v době, kdy jsi na tom byla nejhůř, takže tak nějak jakoby věděl, čo jde, ale myslím si, že to je strašná nálož pro ten vztah. Je to náročné už v tých najhorších chvíľach, kedy som naozaj len vracala a pila pár mesiacov pred hospitalizáciou, tak on mi v podstate dal ako keby také ultimátum. Že tak buď sa pôjdeš liečiť, alebo ja už toto nedám. Takže bolo to aj preňho náročné a je to preňho náročné aj teraz. Veľakrát sa stane, že ja mu poviem, že počúvaj, ja to nedávam. Že proste teraz najedla som sa a ja to nedávam. Že ja mám pocit, že som strašne tlstá, že čo mám teraz robiť. Tak aj on sa niekedy potom tak už nahlas pýta, že preboha, kedy sa toto skončí, že prosím ťa, že maj aj 500 kg, ale buď v pohode. Takže on už má toho tiež dosť, naozaj. Akože má toho dosť, lebo neustále počúvať od niekoho, že som tlstá, prídem si tlstá, nemôžem sa najesť a toto zjem a čo potom. Že je to taká nálož. Víc je neuvěřitelný, že ty o tom tak dokážeš mluvit nejenom teď tady se mnou, ale i ve všech těch předchozích rozhovorech, které já jsem slyšela, že o tom mluvíš s takým nadhledem, že jakoby víš, že to je nesmysl, to co si myslíš, to, co jakoby vidíš, jak se vnímáš, ale přesto to té hlavě nějak neumíš jako je to také psycho, hej. Ja aj niekedy sa pozriem do zrkadla, aj nahá a poviem si, že je to v pohode, že proste je to OK. A potom proste o mikrosekundu si chytím brucho a poviem si, že fuj, že není to OK. Takže je to také náročné, ale potom ešte vo vzťahu s tým manželom, ja som si myslela, že sa pýtaš na nejaký taký intimný vzťah. Tak myslím si, že i na tu intimitu to možná vliv má, což jsem se úplně neptala, ale tak pravděpodobně pokud máš sama takový problém s vlastním tělem, tak asi logicky. Hej, napríklad on, aj keď ma chytí napríklad za brucho, toto brucho je pre mňa také, že preboha, nechytaj sa ma. Čiže ja som v strašnom krči, keď on ma chytí za to brucho, ale kamoška, tá koučka mi povedala, že proste nechaj mu tam tú ruku. Že premôž sa a proste povedz mu, že dobre, môže tam mať tú ruku 3 minúty a potom nech to dá preč, ale musíš sa trošku premôcť. A toto vlastne bola hlavná myšlienka aj v nemocnici na terapiách, že my sa musíme vystavovať tej úzkosti. Keď sa nechceme najesť, tak sa just najeme a jednoducho to je tá cesta. Takže ja sa snažím... Mechanicky dělat ty věci. Presne tak. Mechanicky. Aj keď nevieme, čo si dáme, tak dáme si proste tie 2 housky, ako to hovorili.
v nemocnici houska je lék. Takže... Jíš housky i teď už mimo nemocnici? Ale áno, hej, nedám si ich toľko, ako sme ich mali v nemocnici, to sa priznám. Ale napríklad obedová porcia, tak tá je v pohode, ale my sme niekedy mávali v nemocnici na večeru 3 chleby a to si nedám. Takže... Zuzko, věříš tomu? Věříš si, že to dáš? Jak, ano, ti říkají třeba i lékaři, bude to běh na dlouhou trať. Pokud ale vytrváš, tak třeba za 2-3 roky bys fakt mohla být v pohodě. Věříš si? A ako kedy? Sú dní, kedy si poviem, že proste musím to dať, pretože ja by som veľmi chcela zažiť tú slobodu a žiť naozaj slobodne, pretože toto, čo ja žijem, tak to je úplné väzenie. Nie je to už síce také väzenie, ako bolo pred hospitalizáciou, kedy som aj vracala, aj pila, aj všetko dokopy, ale veľmi, veľmi si to želám a vizualizujem si to. Niekedy si to, fakt si to tak predstavujem, že aké by to asi bolo a príde mi to krásne, ale potom za minútu si poviem, že no ale určite budem tučná. Takže je to, fakt to je, akože je to ťažké. Je to ťažké. Já ti strašně držím pěsti, aby to klaplo a máš můj obdiv, že jsi do toho všeho šla, protože, jak jsem říkala, strašně moc těch aspektů člověk asi musí zvažovat, než se pustí do takovéhohle obrovského kroku, jako ta hospitalizace je. Takže ještě jednou klobouk dolů a hodně štěstí. Ďakujem veľmi pekne. Moc děkuju, že jsi dorazila a že jsi takhle otevřená. Ďakujem pekne. A vám děkuju, že jste si nás poslechli nebo si nás pustili a budu se těšit zase za týden. Naschledanou.